Toto tu je iba začiatok. Na ploche približne 65 000 m2 sme uskutočnili prvý krok. Postavili sme túto prekladiskovú halu v 3600 m2 s 30 bránami, administratívnu budovu pre približne 60 zamestnancov a pôjdeme ďalej. Budú nasledovať ďalšie etapy výstavby. Výstavba logistického skladu až po celkovo 25 000 paletových miest, možnosť dvojnásobeného rozšírenia tejto haly, nové parkovacie miesta pre dopravcov, pre zamestnancov, čerpaciu stanicu, proste všetko to, čo má dnes moderné logistické centrum obsahovať. V týchto miestoch budú pracovné procesy podporované zabezpečením informačných technológií, výkonnej techniky a iných systémov na riadenie tejto prevádzky. Ale za týmto všetkým stoja iba ľudia. Zamestnanci v nepretržitej prevádzke, manipulační pracovníci, administratívne zabezpečenie, obchod, produkcia, management. Ale jedno nás všetko spája. Je to jedinečnosť tejto spoločnosti, jej myšlienka podporovať rozvoj našich zákazníkov a jej duch rodinnej atmosféry a samostatnej podpory a spolupráce bez hraníc. Motiváciou a odvaha a iné sú potom živnou pôdou pre vývoj spoločnosti Daxer. Rozvíjame sa to bok po boku s miestnymi ľuďmi, zamestnancami a zákazníkmi, ktorí nám dôverujú. Nerozvíjame sa však samoučelne, ale pre blaho aj našich klientov. Investíciu 11 miliónov eur sme sa v Bratislave postarali o tom, aby sa slovenské zastúpenie spoločnosti mohlo rozvíjať aj v budúcnosti. Investujeme aj naďalej. V nasledujúcich 5 rokoch vynaložíme viac ako 1 miliardu eur na výstavu našej siete a na kvalifikáciu, vzdelávanie a ďalšie vzdelávanie našich zamestnancov. Robíme to preto, aby sme našim klientom mohli v budúcnosti ponúknuť výkonnú a integrovanú sieť. Robíme to preto, aby sme v budúcnosti mohli zamestnávať vysoko kvalifikovaných zamestnancov, pretože toto sú základné predpoklady inteligentných logistických služieb. Čiže nemecké firmy tu sú naozaj veľmi spokojné a som si istý, že aj firma Daxer tu na Slovensku, v Bratislave a vlastne aj v celej krajine a v okolí sa cíti veľmi dobre. Prajem vám ešte raz všetko najlepšie k otvoreniu vášho logistického centra a prajem vám všetko najlepšie, veľa spokojných zákazníkov.